Takže, Patreoni, ani som si nevšimol, že Bitcoin nám tak zišiel dole, čiže ráno som si povedal, že OK, nič sa nedie, žiadne správy teda neprichádzajú, čiže idem si so psom, keďže strážim ocovi psa, na prechádzku a teraz som sa vrátil, začal som robiť nejaké transakcie na Solane, ináč tam už to funguje celkovo dobre a takisto aj na ZK Sync Era a nejako som pozeral, že nejako za lacno nakupujem Solanu. Uh, pozrel som na Gravo, už som si to všimol. Dobre, čiže poďme sa teda pozrieť najprv na Bitcoin, spravíme si taký ten Bitcoin update. Uh, myslím si, že celkovo včera som nerobil uh, kvôli tomu report, uh, lebo to bolo na tých istých číslach ako uh, predtým. V piatok som robil, myslím si, že celkovo dosť dobrý update aj pre vás a takisto som robil aj video update, kde som čisto sa zameral na Bitcoin a na to, nad ktorými bodmi si máme dávať bacha, aby ste si teda upravili tie stopky do plusu, následne hej, ste mohli vstupovať aj do short pozícií, ja som mal trošička víkend voľno, ale vyzerá to celkovo zaujímavé. Dobre, poďme sa teda pozrieť najprv na teda Bitcoin, čo sa marketu týka. Market je taký celkovo normálny, to volím je tu úplne psychopatické na to e, voči tomu, že ako sme to mali predtým cez týždeň. E, čiže vyzerá to tak, že môžeme mať zaujímavý týždeň. Bitcoin is going to zero, hitol hodnotu 60 800 dolárov. Čiže, dobre, čo sa týka weekly, korekcia plne začala. Prakticky sme si otestovali tie e, isté hodnoty, tých 60 740 35 dólares Toto je celkovo dobrá hodnota, signifikantná hodnota supportu prvého, keďže mali sme tu jedno otestovanie nádherné rýchle recovery, druhé otestovanie rýchle recovery. Zatiaľ ten pohyb vôbec ešte nie je ukončený, weekly vyzerá to tak, že už konečne by mohla povoliť stochastik RSI, RSI sú nasmerované smerom dole a vyzerá to tak, že skončíme trošička negatívnejšie tento týždeň. Na to, aby sme mohli očakávať nejakú väčšiu korekciu, potrebujeme, aby stochastik RSI sa prepadol práve cez túto hodnotu 80 keďže stále je ešte v extra bullish teritoriu. ADX vôbec nie je nejako príliš veľmi beríš. a prakticky na weekly máme jednoznačnú krásnu story. Krásne supportovky, čisté supportovky. Supportovka od 60 500 dolárov až teoreticky, aby to nebolo také, také ten krauský level, tak hodnota 58 500 dolárov. Čiže máme tu nejakú dvojtisícovú range prvého supportu. Následne ďalšia supportovka bude okolo tej hodnoty 50 4200 po prípade 55 000 dolárov. 1, 50, 51 500 dolárov, ale skôr túto hodnotu by som možno troška vynechával, skôr čo by som počítal, že ak by prišiel test práve 20 jednotky, tak week by bol na hodnotu 51 a možno zatváranie nad hodnotou 20 jednotky um, a následne, keď príde zatváranie pod 20 jednotkov, toto neviem, ako príliš veľmi tu na vydrží, skôr by som sa potom pozeral práve na ten poslednejší level 46 600 dolárov a to je to, keď si pozriete tie videá nejakej nejaké 2-3 týždne, 4 týždne dozadu. Stále som rozprával, že tieto, tieto linie, aj tá 46 tisícka je stále aktívna, preto je taká tá brúžová, bordová, alebo neviem, aká je to farba. Uh, proste máme ju tu zaznačenú, lebo je stále ešte relatívne úplne v pohode a vôbec sa tam žiadny trend neneruší, keďže tu nás si môžete všimnúť ten, tú zelenú šípku. Toto je náš low. Toto nie je low, Toto nie je lov. Toto, toto sa teoreticky dá nazvať, že to bol predchádzajúci low, ale pri takomto odpalenom markete to príliš veľmi s tým nemôžeme súhlasiť. Čiže uh, takéto makro low máme až na hodnote 41 200 dolárov. Čiže aj keby prišla dampola party v priebehu niekoľkých týždňov na tú hodnotu 46 400 dolárov, vôbec žiadny problém to nie je. Na to sme celkovo pripravení. Zatiaľ teda vyzerá to tak, že zatvoríme negatívne túto sviečku, alebo ostane teda červená. Bolo by to obrovským prekvapením, keď by za 15 hodín 40 minút sme dokázali zatvoriť práve nad hodnotou 69 200 dolárov. Bolo by to fakt, že obrovské prekvapenie. Nejako extrémne mega to nebude, pokiaľ nezatvoríme pod touto hodnotou to hodnotou supportu, pardon Čiže zatiaľ teda celkovo OK. Jedná hodnota línia, na ktorú sa treba ale pozerať, je ten úplne na closing basis predchádzajúci high. Čiže na túto líniu, skrz toho, že ona nám môže prakticky reprezentovať tá 65500 práve, možno ešte aj dnes, dnešné zatváranie. Čiže ak zatvoríme na toto úrovňou, by to malo byť celkovo v pohode a musíme si počkať na ďalší týždeň. Čiže ten týždeň bude celkovo dôležitý a ja dneska v správach prinesiem, čo treba sledovať a čo budeme teraz sledovať. Dobre, čiže zatiaľ teda hodnota rezistencie je jasná na daily a to je tá hodnota 65 460 dolárov, čiže to je prvá hodnota, následne ďalšia línia je práve na tom trojuholníčku, ktorý sme e, tu na mali a cez ktorý sme krásne vypadli, čiže 67 700 dolárov. Pokiaľ nie sme nad jednou a nad druhou úrovňou na daily timeframe, tak ostávame negatívne náladení skres toho, že Bitcoin si začína pomaličky alebo týmto bodom e, sa pýta Marketu, že či si teda vytvorím um, nejaký ten downtrend, alebo proste to celé znegujeme. Čiže zatiaľ teda high máme identicky ako ten predchádzajúci, ale low už máme nižší ako ten predchádzajúci, keďže toto uh, sa už bude ukazovať ako low. Zatiaľ teda hej, ten low môže byť oveľa nižšie, môže byť na hodnote 58 600 dolárov, prípade 49 000 dolárov. Uvidíme, že ako začne zatvárať táto a ďalšia sviečka, keďže keď bude jedna zelená, druhá zelená, tým pádom máme potvrdený uh, low, takisto ako to bolo práve tu na hej, červená sviečka, červená sviečka, spomalenie, následne odrazenie a low je teoreticky potvrdený. Čiže toto tu máme veľmi pekné, veľmi jasné. Zatiaľ si teda sedíme na prvej supportovej línie. Rezistencie teda máme jasné. Žiadne moon time baby nenastane a žiadne predikcie Katie Woodovej na miliardu dolárov za jeden bitcoin nenastane, pokiaľ sa držíme pod hodnotou 71 200 dolárov. Relatívne vieme skočiť skôr možno do obchodu, ako náhle zač začneme zatvárať nad hodnotou 21 a 30, ale sme veľmi blízko pri tej hodnote 71 000, čiže zatiaľ teda jemne negatívne nenaladený naladený market, ak sa to dá takto tak povedať. Dobre, supportová línia na daily je na hodnote 64 100 dolárov, 190 dolárov, následne táto veľká línia supportovky od tej 60, respektíve od, tej, no, od tejto línie, hej, od 60 000, 60 800 po tú hodnotu tej 50 800, čiže zhruba nejaká dvojka je taký ten veľký supportový level, kedy pri týchto úrovniach musíte čakať a očakávať nejaké odrazenie a následne, keď budeme testovať tieto úrovne, stopky musia ísť pomaličky a postupne do plusu. Dobre, na daily úplne, ale že úplne v pohode to bude, ak pôjdeme testovať prakticky hodnotu 200, tá je na úrovni 49 800 dolárov až 46 100 dolárov, čiže úplne v pohode toto keď bude otestované tak to bude fakt, že vôbec žiadna panika, vôbec žiadny stres a práve, že baj príležitosti na tomto kojne, alebo teda na všetkých kojnoch, hlavne teda keď bytkom bude pri 200 a teda hľadáte nejaké body na vstup toto budú úplne že no brainer vstupy na nákup. Dobre čo sa týka Bitcoinu, ešte jedna zaujímavá vec, treba podotknúť, že všetky tieto úrovne ema oni predstavujú kolzavý priemer. Čiže je to priemer za niekoľko sviečok. Čiže dve stovky nám reprezentujú kolzavý priemer na tom danom konkrétnom timeframe za posledných 200 sviečok, stovka, hej, 100 sviečok na daily timeframe, priemer a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto nám prakticky zobrazuje priemernú cenu Bitcoinu za posledných 200 dní, a práve preto by sme ju mali rešpektovať a plus treba počítať s tým, že tieto línie pôjdu pomaličky smerom hore. Hej, tým, že tu máme menšie vyklesanie, tak bude ten progres uh, slabší, hej, čo sa smerom uh, v hore týka, ale bude to pomaličky prichádzať na tie supportové línie. Čiže neostante na tom, že zapíšete si niekde 49 800 a 46 300 a proste nikdy sa to v živote uh, alebo teda tam musí Bitcoin hitnúť, keďže v pohodičke môžeme ísť vytvoriť si supportovú líniu, tak. Tú väčšiu na hodnote od 52 po 50 tisíc dolárov a budú práve tieto linie podporované 200. Dobre, naladenie na markete je cez víkend negatívne. Stochastik RSI je nasmerované smerom dole VT Cross. Stále ešte nie je v Berry zóne, čiže toto je tu celkovo OK, ale ten pattern tu nevyzerá úplne najlepšie, ehm, hej, ale stále držíme sa nad bullish zónou, čiže toto je dobrá správa a následne ADX je bearish, aj keď tu máme dosť rapidné spomalenie. Na 12 hodinovke okay za zatvorenie medzi hodnotou 21 a, a 30 a následne 200 nám tvorí supportové línie. Tu na ne máme príliš veľmi čo riešiť. Máme tu krásne stanovenú range, ktorú by som posunul takto na tieto úrovne. Hej, čiže pokiaľ nezačneme zatvárať na to 71 500 a 71 a 72, tak proste žiadne moon time fázy asi teda by som príliš veľmi nemal. Rezistencia je tu celkovo dosť jasná. Práve na tej hodnote 65 tisícky. Ak začneme zatvárať na touto úrovňou 21 30 a následne ďalšia hodnota bude práve 71,800, čo sa rezistencie týka. Support takisto brutálne krásny, čistý 59 000 dolárov. Negatívne naladené sú indikátory Stokaste, RSI aj plne beríš, VT Cross, VT Cross. ide úplne do strany. Stochastic RSI sú naladené negatívnejšie. Dobre, na tých menších time na 2 na dvojhodinovke, pokiaľ sa držíme podhodnotu hodnotou 20 tak by som to ani príliš veľmi longovať nešiel. A tu nám máme takúto krásnu story, hlavne teda na 45 minútovke, úplne je jasné. Tí, čo ste včera boli, alebo tí, čo ste v piatok bo, videli videjko, a čo sledujete hlavne môj kanál, a keď sa pohybujete na Patreone už nejakú tú sobotu, tak toto je krásna, čistá vec a čistá záležitosť, čo sme tu videli. 21, 30 nebola prekonaná a následne aj keď keď ju prekonalo, neprišlo žiadne volume, neprišiel žiadny push a ostali sme na tej rezistencii v tom trojuholníku, ktorý sme mali vytvorený práve na daily time frame. Čiže neprekonali sme hodnotu rezistencie, práve naopak, prepadli sme cez supportovú líniu, otestovali sme tú rezistenciu a boli sme ňou odmietaní, nedokázali sme zatvoriť nad touto danou úrovňou, čiže prakticky od týchto úrovní ste mohli úplne v pohode a dúfam, že ste aj boli, aj ste, ešte v šortových, teda ste už asi nie ste, hej, keď využívate moje stratégie tej profitu, tak asi tu na niekde už by ste boli v profitových číslach uzatváraní. Dobre, zatiaľ teda pláti tá istá story, 21.30 budú hodnoty rezistencie, tu na vidíme práve tú modrú líniu, ktorú si treba zaznačiť 65 500 dolárov, pokiaľ nezačneme zatvárať na touto úrovňou, stále by som bol ešte veľmi opatrný. Ak máte long od tej 61 000, tak isto stopky, prakticky pod predchádzajúci low si posunú, čiže ak máte niekde tie pozície otvorené od 61, 960 161 62. Stopky by som si posúval na tie úrovne 63 000 dolárov, po prípade 63 600 dolárov, keďže zatiaľ to vyzerá veľmi pozitívne a ak máte long, netreba to uzatvárať, myslím si, že predčasne, ale zase stále sme ešte bearish naladení na menších, na väčších a takisto aj na menších timeframech to zatiaľ teda určite terno ešte nie. Indikátory sú také zmiešané, stochastic RSI a RSI -ko sú v nálade bullish jednoznačne, keďže sme jednoznačne na nasmerovaný smerom hore a stochastik ešte nie krosol, alebo tam neukážuje nám žiadnu, žiadnu zmenu e, nálady, hej, čiže stále je naladený celkovo dosť pozitívne. VT Cross v Berizone ADX e, to bude v rozhodovačke, ale to mám taký pocit, že si to počká práve na ten celý market. 15 minútovka je už OK a vidno, že by chcela ísť testovať minimálne tie hodnoty 65 500 dolárov, no pokiaľ neprekonáme e, tieto záležitosti 65 500 a následne hodnotu 200, čiže 60 tisíc dolárov a úplne najideálnejšie by bolo práve to prekonanie 67, tak proste nemôžeme byť nejako úplne masakrálne uh, hej, očakávať odpálenie marketu. Dobre, je tu ešte jedna zásadná vec, tí, čo ste v longu, 21, -tka, 30 -tka, nám tvoria sa prtové línie, pokiaľ nie sme pod hodnotou 21 a 30, tak na tých malých timeframov by som nenaskakoval okamžite do shortu, práve naopak, tie spotka, ktoré máme vytvorené, hej, tie naše tabulky, ktoré tu nám máme vytvorené, tak proste, hej, ak ich využívate, tak určite už máte pomaličky veľmi pekné limitky nakúpené a následne sa treba pozerať na to, aby ste aj dali tam odpredajové hodnoty tabuľku uploadujem po toto dané videjko a toto videjko pustím aj pre všetkých, aby ste to teda videli, ale na Patreone hodím čisto a čisto tabuľky. Dobre, čiže tu nám máme celkovo jasnú a peknú story, nie je tu pre už veľmi čo riešiť. 64 400 dolárov až tá hodnota 64 000 dolárov. Pokiaľ sa držíme na 64 000, tak nebyť nejako mega bearish a na 5 minútovke je to úplne čistá krása. Hej. Dodatočné shorty by som spúšťal asi práve pod tú hodnotou 64 300 dolárov a dával by som si bacha na long pozície práve pri testovaní tej hodnoty 65 000. Čiže zatiaľ veľmi pekná dumpola party a následne veľmi pekné recovery. Ako som hovoril, ja som úplne mysl myslel ten daný market, keďže som si robil včera trošička pokoj a voľno. Nemyslel som si, že bude nejaká price akcia úplne šialená a až ráno som sa čudoval, že kamaráti mi písali, že je úplne psychomarket. Pozrel som na tú cenu a bola na tej, skoro na tej istej hodnote ako včera, hej, o nejakých 300 dolárov, len som si vôbec nevšimol, že včera v noci prišiel takýto krásny dam. Dobre, čiže rýchly update pre vás, Patreoni, a my sa vidíme na otvorenom live streame, na otvorenom kanály, kanáli, alebo teda na YouTube, to vidíte trošička neskôr. Tí, čo chcete, príďte na Patreon, je tam veľa vecí. Uploadnem tam aj spotovú tabuľku a takisto aj tú tabuľku na portfólio 2023-2024. To budeme uploadovať alebo refreshovať dneska večer. Dneska večer by sme mali mať live stream pre patrónov. Uvidíme, spravíme to možno o tej 8.9. aby teda prišlo čo najviac ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne. Prajem zatiaľ pekný deň a hlavne teda dobrú chuť nedelnejšiu. užite si to pekné počasie, ktoré zatiaľ teda je a a majte peknú nedelu a víkend. Čaute.